Je to teda oblasť modelingu? Mm-mm. Mm-hmm. Marian? Aj. Nebude to ani modeling. A bude to hudba? Nebude to hudba? Dobre. No, potom jedne modné návrhárstvo už. Nebude to modné návrhárstvo? No a čo? Nerátame, ale dúfam, literatúru do showbiznisu. Autorky. Tak pozri, keď sme operný spev zaradili do showbiznisu... Aha. Tak Miško, ale teraz si to úplne asi trafil. Šoko ideš. Tak čo, spisovateľka? Je spisovateľka? Nie, spisovateľka nie. Ty, scenáristka? Počkaj, na koľkátke sme? Myslel, režisérka? Už posledné kolo, Michal, začína. Ešte môže byť režisérka. Mne je zle, chlapci. Ale ja im milujem, mne je zle, chlapci. A ja už som myslel, to je už jedna banda, proste my sme každý. Ty máš chlapca pod srdcom. Už sa ospravedlňuje, vieš to. Čo spadá do sféry showbiznisu, do zábavného priemyslu a mlčí sa pri tom, nepotrebuje pri tom hlas? Ja by som skúsil režisérku. Ona teda hlas potrebuje, ale nie je ho vidno. Teda počuť. Ktorú konkrétne máš na mysli? Maria Kyrie Sklodovská. Martina. Rátate s alternatívou, že neuhádneme tajného hostia? Môže sa to my stať? My či rátame? Vy rátajte s tým. Vladuško, a je šanca uhádnuť to obete? Je tajný host na to pripravený? Je. No či sa poznáte, treba vzdaj? Stretli sme sa niekedy? Stretli. Či ste spolu robili? Dobre, robili sme spolu. Spolupracovali sme nejako spolu? Nie. Počúvajte, a keby to bol systém, že producentka, že Vanda napríklad? Marianko, ty sa pýtaš. Okay. Spýtaj sa, či už to bola Vanda. Je to povolanie, ktorému sa hovorí producentka? Áno, je. Čo? A či mamu mať rusnačku? A či máme mamu rusnačku? A ty vieš? Ja? Áno. Jak bym neznal? Jasne. Má. A tak ale musíš kompletne povedať tri mená. Vanda Adamik Hricová, tak. To dáš. Dámy a páni, Vanda Adamik Hricová. No, a yes! Zle ti bolo, a zle ti bolo. Ahoj, Vandi. Ahoj. Tak osvietilo ma. Vybavné. Vanda Adamik Hricová, áno, producentka, aj scenáristka, dalo by sa povedať. Nie, nepíšam. Skôr producentka, to znamená, že tie krásne taká filmy, introvertná, ktoré sú potichu. Už zavesené aj na tých medzinárodných filmových kanáloch, prosto to tam visí a pribudnú ďalšie. No, pribudne teraz. A veľký ohromný seriál Slovania. Veľký počin, lebo nie na Slovensku, nie so slovenskými hercami. Nie len. No, nie len. Alebo nie len, samozrejme. Na čo sa môžeme tešiť? No, môžeme sa tešiť na veľkú dávku histórie, ale aj mýtov, krásnu výpravu, nádhernú prírodu, úžasných hercov. A krásnu rozprávku pre dospelých, ako tomu ja hovorím. Koľko ste vy nalietali za tú Ukrajinu, prosím ťa, kde sa to vyrábalo? Myslím, že rekorderom bol Tomáš Manštalíra Ďuroloj, ktorí teda lietali hore-dole stále. Ja som extrémista, ja som sa tam rovno presťahovala aj s celou rodinou, takže mali z nás letecké spoločnosti radosť. Sú tam zahraniční herci, sú tam slovenskí herci. Ako to funguje na placi textovo? No, záleží o tom, že či pred kamerou alebo za kamerou, pretože pred kamerou si každý išiel svoje, to znamená Slováci po slovensky, Ukrajinci po ukrajinsky. Dialóg medzi slovenským a ukrajinským hercom, každý si išiel vlastne svoj jazyk. A potom sa robili posynchrony. Áno. Ale posynchrony sa robili len na Ukrajincov. Áno, aj Miško vlastne nám robil. Takže keď si ukazovala, že tak trošku to spolupracovali, to bolo. Nie, to je o tom, že ja som ho niekoľkokrát oslovila a vždy mi dal košom. Vadí aj na ten modeling si dal. Ale nie, to ťa muselo potešiť. Zopaka to zapovalila pri tých vašich odpovediach. Keď hovoríme o veľkovýpravnej veci, tak samozrejme nemôžeme opomenúť kostýmy. A to je jednak rozpočtová veľká šupa. Čo sa potom s tým deje? Ešte záleží, niečo sme prenajímali, niečo ja to sme zaujíma, šili. To je veľká položka finančná. Hej. Nie len kostýmy, boli tam rekvizity, boli tam vlastne stavby. Hej. My sme postavili naozaj dve dediny na lúke. Čo sa stavieb týka, tak Ukrajinci sa rozhodli, že chcú z toho spraviť skanzen. To znamená, že asi nie na tom istom mieste. Miško. chcú z toho spraviť atrakciu vlastne pre turistov. Aha. A čo sa týka kostýmov, tak tie sme buď dali do nejakých skladov, alebo sme ich predali, alebo prenajali. Alebo Miškovi jeho skanzen by bol o tom, že tu sa to vyrábalo, oni, tu sa to natáčalo. Oni urobili to, že oni demontovali celú tú dekoráciu a idú ju vlastne remontovať na inom mieste, lebo
nemohli sme ju nechať tam, kde sme ju vlastne pôvodne my mali postavenú. Ale teda vzhľadom na to, že to sú impozantné stavby, tak im to bolo ľúto vlastne sa to zbaviť a tá miestna samospráva v tom Žitomíre, tak chcú to využiť ako celkom zaujímavé vlastne miesto pre ako nalákať turistov vlastne. Mm-hmm. Producent má väčší stres pred prvou klapkou alebo pred vysielaním? Producent má stres od začiatku až do samotného konca a samotný koniec nie je prvé vysielanie, takže ešte dlho. Ale ty evidentne žiješ týmto, pretože jednak Slovania, ale teda musíme povedať, že Kolet, musíme povedať, že Čiara, mega úspešné veci, ktoré sú teda, ja už som to povedal, na tých medzinárodných portáloch. Aj festivály, chvála Bohu, boli celkom, takže, ale vieš, v tej našej robote to je všetko minulosť. Vlastne strašne dôležité, ten minulý úspech ti negarantuje úspech ďalších vecí, takže vždy pred každou novou premiérou, a to všetci poznáte, čo robíme. Je to veľká zodpovednosť a hlavne každý ďalší projekt ťa naučí len väčšej pokore, lebo je to tak, proste ten minulý úspech ti vôbec nezaručí úspech budúci, takže proste sme nervózni všetci a čakáme na to, ako to diváci. Tešíme sa na to, verím, že aj diváci, a verím, že sa vám to bude páčiť. To veľkovýpravné, to krásne, to proste také, aké produkuje Vanda Adamik-Hricová. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišla. No a toto je úplný záver aj dnešného Inkognita. Aj vám ďakujeme veľmi pekne, že ste boli s nami. Krásny večer vám prajem. No dáme dole, není problém. Aj tak není vidno, Evička poprosila, dajme tak, dole. Tak človek sa snaží, a vy mi to takto pokazujete. No, mohla o tom. Hovorte mi o tom, my už nenosíme na očnice. Dlhé roky. Zakazené nosiť no, aj piercing, čo sme nosili. No, niekde v záložní dáme. Extriebroch, no. Jasné. Tak na túto. Aj druhú, pán režisér, je jedna stačí. Druhé si pekne odkryte, nech je vidno, že... Dobre. Michal, čo si myslíš, že Janka robí? V akej oblasti by si uvidela? Janka... Ja som Eva, ak teda... Presne tak. Ale prosím sa, tam nebudete na niečo takom bazírovať. Tak ako prepečte, najprv náušnicu, túto prekáža, nevieme, ako sa volá. Preprogramujeme. Moje nervy.